Pieninský národný park je známy ako kraj pĺtníkov a lietajúceho mnicha Cipriána. Celé Zamagúrie so strediskom cestovného ruchu v Červenom kláštore oplýva nielen darmi zachovalej prírody, ale aj bohatými, historickými a kultúrnymi tradíciami. Priamo na brehu rieky Dunajec leží útulný penzión Pĺtník. V jeho areáli sa nachádza centrálne nástupisko na plote, požičovňa športových potrieb ako napríklad rafty, kanoe, kajaky a bicykle. Samotný penzión má vynikajúcu polohu a ako jediný v okolí disponuje kapacitou 50 lôžok v dvojlôžkových komfortne vybavených izbách. Okolie penziónu ponúka široké možnosti aktívneho oddychu, ako napríklad pešia, horská, cykloturistika a vodné športy. Súčasťou areálu je aj kompletne vybavený kemping pre 200 osôb. Svojou polohou bezprostredne pri rieke je ideálny najmä pre vodákov. K dispozícii má aj multifunkčné športové ihrisko s umelým povrchom, detské ihrisko a kondičnú dráhu. Hostia zažijú neopakovateľnú atmosféru v štýlovej reštaurácii s krbom a barom alebo v kolibe s grillom priamo na brehu rieky. Súčasťou stravovania okrem goralských špecialít je aj údenie pstruhov, pečenie prasiatok, grilovanie kurčiat a iných miest, a to všetko pri ľudovej muzike. Okrem kvalitného ubytovania a služieb, chutnej stravy a prekrásnej prírody na vás čaká aj príjemný a milý personál. Top turistickou atrakciou je splav na tradičných drevených pltiach najväčším prírodným kaňom v strednej Európe. Prvá pĺtnícka a turistická spoločnosť na Dunajci zabezpečuje splav ideálnou trasou v dĺžke 10 km. Štart je v Červenom kláštore pri penzióne Pĺtník. Počas 1,5 hodinovej plavby prežijete nezabudnutelné chvíle v prekrásnom prostredí Pieninského národného parku.